nedeľu znova náročný zápas na ihrisku súpera. Predpokladám, že v Trenčine by ste sa chceli prezentovať podobným výkonom ako v Ružomberku s jedným drobným rozdielom, a to je efektivita. Tak určite áno. Zase sa budeme snažiť hrať ofenzívne, aj keď čaká nás úplne iný zápas, tá umelá tráva, ktorá tu veľa hráčom nesedí. Zase systémovo to musí byť trochu iné, nedá sa hrať jak s Ružomberkom, ale ja verím, že nájdeme ten spôsob tak, aby sme si vytvárali šance a že budeme v nich aj efektívni. Musíme byť oveľa lepší v defenzívnej činnosti, lebo tam sme spravili veľké hrúbky, takže verím, že sa čo najlepšie nachystáme tak, aby sme bodovali. Trenčín je v tejto sezóne takým zvláštnym mužstvom, takým nevyspytateľným asi. Dokážu potrápiť a vyhrať so silnými supermi a v zápätí potom spraviť sériu so slabšími supermi bez bodu alebo bez víťazstva. Dá sa na to nejako nachystať? Jasné, že dá. To sú vždy, ako ten Trenčín už není to, čo keď získali dva tituly po sebe. Oni sú stále už odtedy takisto, že dokážu zahrať fantasticky, ale dokážu aj prepadnúť so slabšími supermi. Teraz dva zápasy po sebe prehrali, takže jednoznačne oni budú hrať na víťazstvo. Potrebujú 3 body, ale to potrebujeme aj my. Snažíme sa čo najlepšie prichystať chalanov. Verím, že budú v dobrej forme a že teda budeme úspešnými. Toto by vám mohlo sedieť, to, čo hovoríš ty, že budú chcieť vyhrať po dvoch prehrách, že nebudú hrať zozadu, alebo tá nepredpokladá sa, že by hrali zozadu a bránili. Vy to tiež nemáte radi, keď sa proti vám niekto zavre, takže môžeme očakávať asi obojstranne dobrý útočný futbal a verím, že tam sa potom prejaví tá individuálna kvalita. Áno, určite ju majú aj oni, tú individuálnu kvalitu, to sme videli na videách, takže oni tam dokážu rozhodnúť tie zápasy na základe tej kvality, ale hej, budú hrať ofenzívne určite, my budeme chcieť tiež, možno nám to bude šťastí vyhovovať, lebo môžeme občas v niektorých úsekoch tej hry aj trošku cuknúť a zase počkať si my na tie voľné priestory, ale predpokladám, že aj hore-dole môže byť ten zápas, pretože jedni aj druhí potrebujú vyhrať a chcú vyhrať určite.